Poďme minúť Emily. Toto je rodina Rishi a toto je moja pohyblivá loď. Išli sme do Dubaja, kde si každý z nás vybral pohyblivú kaviareň. Budeme večerať na ruské kolo, ktoré je zapísané v Guinnessovej knihe rekordov, na lodi s grillom uprostred, v luxusnom vlaku a dať si popoludnejší čaj v autobuse. Uvidíme, kto vyhrá. Glenn ide prvý. Začnime. Toto je naša ďalšia zastávka. Toto je reštaurácia v autobuse. Poďme. Bude sa to hýbať? Áno. Áno, samozrejme. Dobre, poďme. Nastúpili sme do autobusu a vyšli sme na druhé poschodie. Tento autobus je celý len pre nás. Tento autobus je celý náš a môžeme si vybrať tie najlepšie miesta. Máme najlepšie výhľady na toto mesto. Toto je jediná skutočná pohyblivá kaviareň v celej tejto oblasti. A máme tu miesta na poháre a vodu. Skúsil som naliať trochu vody do pohára a všetko sa hýbe. Bojím sa, že niečo vylejem. Aj keď beriete pohár, môžete rozliať vodu. Táto jazda zahŕňa scénickú prehliadku mesta, jedinečný zážitok z popoludnejšieho čaju a výhľady na ikonické pamiatky mesta. Znie to dobre. Mám jeden problém. Áno. Slnko. Ide mi do očí. Áno, viem. Ale je to super, že máme 360 stupňové výhľady. Môžeme sa pozerať na túto stranu alebo tamtú stranu. Áno. To je super. Áno, hnedý cukor. Toto je trochu extrémny zážitok, pretože tu máme horúci čaj a môže to byť nebezpečné. Toto. Dobre, vďaka. Na zdravie. Na zdravie. Silné zaťaženie na tomto autobuse. Musíš sa starať o svoje šálky. Z nášho autobusu máme výhľad na najvyššiu budovu na svete. Pozri sa na to. Wow. Táto budova je vysoká približne 2700 stôp. Potom sme sa presunuli k ďalšej pamiatke. Múzeu budúcnosti. Toto je mapa našej trasy s pamiatkami. Môžeme si vybrať ktorúkoľvek a prečítať si informácie o tomto mieste. Toto je len prvá pohyblivá kaviareň v tomto videu. Ďalej máme moju luxusnú vlakovú kaviareň, Tonyho loď s donutmi a Helenino ruské koleso. Môj Bože. Máme jedinečný popoludňajší čaj v tomto autobuse. Môžeme si vychutnať slané občerstvenie a ovocné dezerty. Máme veľa občerstvenia v tomto popoludňajšom čaji. Skúsme to. Och, môj Bože, je to perfektné. Páči sa mi to. Čo si myslíš? Povedal by som, že to je dobré, ale sú to len občerstvenia. Autobus sa príliš chýva. Áno, trochu. Za jedlo dám 5 z 10. 5? Áno, 5. Faktor wow, 8 z 10. Je to prvýkrát, čo jem v autobuse. Je to jedinečné, ale naozaj sa mi to nepáči. Potom sme sa odviezli k Dubai Frame. Je to najväčšia budova na svete v tvare obrazového rámu. Teraz je rad na mne, aby som ohodnotil tento autobus. Za jedlo môžem dať 6 z 10, pretože sú to jednoduché občerstvenia, nič zvláštne, ale vyzerajú pekne. Za zážitok 6 z 10, pretože sa to naozaj kýve a my sa trasieme a trasieme a trasieme. Za zážitok dávam 9 z 10, pretože máme dobré výhľady na mesto a jedna veľmi dôležitá vec pre celú rodinu, nemáme tu bezpečnostné pásy. Dám tejto kaviarni 8 z 10 za zážitok, pretože je to zábava, máme dobrý výhľad na mesto a sme tu jediní. Jej, trochu sa to kýve. Za jedlo by som dal 6 z 10, pretože neskôr budeme mať oveľa lepšie jedlo. A pre faktor úžasu by som povedal, že ma naozaj ohromuje, že môžete mať reštauráciu v autobuse. To je naozaj šialené. Takže by som povedal 8 z 10. Prešli sme okolo všetkých pamiatok a dosiahli koniec našej trasy. Glenn, a koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet? Stojí to okolo $350. Dobre, poďme ďalej a uvidíme, kto vyhrá. Takto skorovala moja kaviareň. Myslím, že vyhrám. Pozrime sa na Angelíninu kaviareň. Toto je luxusná reštaurácia vo vlaku. Je to plnohodnotný vlakový vozeň s luxusným interiérom a dizajnovým nábytkom. Dobre, budete mať skutočnú kabínu vyzerajúcu ako vo vlaku. Môžete si tu sadnúť, máte stoly a môžete si užiť zážitok z jedenia vo vlaku. Teraz je konečne čas ísť k nášmu stolu. Toto je reštaurácia vo vnútri vlaku. Toto vyzerá ako okno, ale je to obrazovka. Prepáč, Angelina, ale je to falošné. Nie je to skutočný vlak. Technicky táto kaviareň sa nepohybuje, pretože je vo vnútri Dubai Mall. Má len interiér ako vo vlaku, ale má atmosféru a náladu a tiež všetko vyzerá tak dobre a roztomilo. Glenn, myslím, že Angelina podvádza so svojou kaviarňou. Áno, možno to nie je reštaurácia vo vlaku, ale má vlakovú tému. Takže máte rovnakú atmosféru, máte toto okno, batožinu, máte dokonca aj tieto záclony, stoličky a stoly ako v skutočnom vlaku. A tiež to vyzerá ako luxusný hotel s elegantnými pohovkami, vankúšmi a riadom. Mimochodom, aj naše jedlo je dosť elegantné. Budeme mať zlatú pizzu. Na našej pizze máme zlato a hľuzovku. Poďme to skúsiť. Má to byť veľmi chutné. Skúsme pizzu a ohodnoťme jedlo. Áno, poďme.
Za zlato môžem dať jeden extra bod. Táto pizza je skvelá. Podľa môjho názoru to môže byť 9 z 10. Pizza je taká dobrá. Ak by sme ju porovnali s Glenovou kaviarňou, tu máme skôr dobré občerstvenie, nielen popoludnejší čaj s dezertmi. Myslím si, že toto je najlepšia pizza v mojom živote. Doslova 10 z 10. 9 z 10. Ale počkajte na moju reštauráciu, kde budeme mať poriadnu večeru. Áno, uvidíme. Je to veľmi cesto. Luzovka má veľmi výraznú chuť. Zlato na vrchu mu dodáva pocit luxusu. No možno dáš ešte jeden bod za zlato ako ja? 11 z 10. Presne tak. Ak sa bojíte jazdy vo vlaku, toto je pre vás ideálne miesto, pretože to môžete zažiť bez toho, aby ste museli cestovať vlakom. Áno, je to ako demo verzia skutočného vlaku. Podľa mňa je to 7 z 10. Páči sa mi to, pretože zostávame v meste a nemusíme cestovať, ale aj tak ma to neohromuje. A koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet, dcera? Iba $100. Dobrá cena. Áno, poďme ďalej. Ďalej sa chystáme na Tonyho bláznivú pohyblivú loď a Helenino ruské kolo. Ale najprv sa pozrime, ako si moja kaviareň viedla 66 z 90. Teraz je čas na vodnú jazdu v Tonyho kaviarni. Toto je moja pohyblivá loď. Poďme sa previesť. Túto loď môžeme ovládať sami. Môžeme použiť tento motor na pohyb. Ste pripravení, chlapci? Áno. Áno. Poďme na výlet a urobme si grilovačku na vode. Máme tu skutočné grilovacie uhlie a môžeme sem dať mäso a pripraviť si ho sami. Je tu príliš horúco a slnečno. Táto loď sa veľmi kolíše. Je to ako malá jachta, ale s grillom na stole. Je to také zvláštne, ale určite pre wow efekt je to 10 z 10. Je to naozaj prekvapujúce. Chcem sa vrátiť. Počkajte chvíľu, najprv musíme pripraviť mäso. Je to ako zemetrasenie. Stôl sa trasie. Pohodlie 1 z 10. Je to na mňa priveľa. Som veľkým fanúšikom lodí a grilovania a táto kombinácia si zaslúži 8 z 10 za wow efekt. Áno, súhlasím. Tiež je výhľad na mesto veľmi dobrý. Áno, výhľad na mesto je skvelý, ale chcem sa vrátiť. Počkajte, musíme najprv pripraviť mäso. Začneme to robiť. Tu máme nejaké šaláty, ktoré môžeme zdieľať. Toto je humus. Mám rád humus. Áno, toto je, dámy. Myslím, že pohodlie je 6 z 10. Dobre, a tu máme mäso. A môžeme pripraviť barbecue. Je to kuracie? Pozri na to. Áno, je to kuracie. Mám rád kuracie špízy, hovädzie. Toto je viac humusu. Máme tu jahňacie, máme omáčky, máme viac mäsa. A samozrejme, toto je klep snap. Dobre, začneme pripravení. Wow. Moje beaty sa zatvoria, ak neotvoríš. A zatvoriť, prosím. Najprv kurácie. Varenie barbecue v mori. Áno, je to vlastne zvláštne. A kým sa mäso pripravuje, môžeme sa pohnúť. Nezabudnite, ešte nás čaká kaviareň na ruské kolo s Guinnessovým svetovým rekordom. Helen ju vybrala a povedala nám, aby sme sa pripravili na to, že nám to vyrazí dých. Môžem trochu otvoriť. Myslím, že o 5 minút to bude hotové. Vyzerá to tak šťavnato. Zatvoriť. Mäso vyzerá pekne, ale neviem, ako sa tu uvoľniť. Je príliš veterno. Môj bože. Wow efekt minus 10 z 10. Pohodlie 0 z 10. Nie je tu žiadna ochrana. Som tu plavčík. Pustíme si hudbu ako z Titaniku. Myslím, že mäso je hotové. Skontrolujme to. Skontrolujem. Dobre. Áno, poďme. Poďme jesť rýchlejšie a vráťme sa. Môj bože, vyzerá to perfektne. Je to také šťavnaté. Poďme to zjesť. Poďme. Toto je také šťavnaté. Je to naozaj dobré. Tak dobre. Perfektná príprava. Chute 10 z 10. Veľmi mám rád kuracie a barbecue. Áno, ale preferujem reštaurácie niekde inde, ale nie na vode. Neviem, páči sa mi to. Hýbe sa to, ale nie až tak veľmi. Tony robí perfektné barbecue ako vždy. Mám rád kuracie mäso a humus. Povedal by som, že chuť je 6 alebo 7 z 10, ale preferujem jedlo viac v reštauráciách alebo v kaviarni, nie na barbecue. Myslím, že toto je zážitok na jedenkrát v živote. Áno, nezabudnutelné, ale nezopakoval by som to. Nemalo by byť tak veterno. Prepáčte ľudia, to je moja chyba. Napíšte komentár, ak by ste chceli zažiť niečo také. A stlačte tlačidlo odberu. A len pre vás, chlapci, dievčatá na lodi, to nie je dobrý nápad. A táto skúsenosť stála náš rodinný rozpočet $400. Ideme ďalej? Áno, poďme. Poďme konečne. Takto bolo ohodnotené moje kaviareň.
Pozrime sa, čo pre nás Helen pripravila. Teraz je rad na mne. Dnes budeme jesť na najväčšom ruské koleso na svete. Wow! Kentu! Och, to je neuveriteľné. Je to naozaj vysoko. Vybral som túto kaviareň, aby ste mohli zažiť niečo naozaj jedinečné. Ideme do výšky 820 stôp. Čo? Ďalší je náš. Vyzerá to všetko obrovské. Pripravujú stôl vo vnútri. Trochu sa bojím. Poďme dnu. Máme jednu z 48 kabín pre nás. Vítajte v našej súkromnej kabíne. Má veľký stôl. Wow. Už sme tak vysoko, trochu sa bojím. Všetko je odtiaľto také malé. Budeme mať súkromnú večeru. Wow, je to také luxusné. Áno. Máme ten najlepší výhľad. Máme súkromnú kabinu. Máme súkromnú večeru. Máme súkromného šéf-kuchára. Koľko to stálo? Poviem vám to na konci. Toto ruské koleso je vysoké asi 820 stôp. Je to najvyššie koleso na svete. Jeden celý obrad trvá 45 minút. Tu je náš prvý chod. Wow, tento šalát vyzerá úžasne. Skúsme to. Mám 3 vidličky, ktorú by som mal vziať. Myslím, že pravdepodobne najmenší. Najmenšia? Možno aj na dezerty. Na šalát, myslím. Ktorá vidlička je na šalát? Ktorý? Ďakujem. Je to perfektné. Toto je také dobré. Áno. Myslím, že toto je pravdepodobne jedna z najlepších reštaurácií, v ktorých sme doteraz boli. Je to také luxusné. Je to veľmi chutné. Ale vec je, že ruské koleso nie je celkom dopravný prostriedok, Myslím, že je to doprava, ale práve sa pohybujeme. ale nikam sa neposúvame, len robíme kruhy. Každopádne, hýbeme sa, ako škrečok. Áno. A tento krúton je taký chrumkavý. Tento výhľad je neuveriteľný. Toto je lepšie ako v iných reštauráciách. Wow, Helen, toto je naozaj skvelé. Môžeme jesť, môžeme sa pozerať na tento krásny výhľad na Palm Jumeirah a to je neuveriteľné. Tento wow faktor je 10. Táto reštaurácia je oveľa lepšia ako môj autobus. Úprimne, vyhrávaš. Sme tak vysoko, ale celkom sa mi to páči. Myslel som si, že to bude super strašidelné, ale nie je to až také strašidelné. Vidíš pláž, vidíš, aké je všetko malé, vyzerá to veľmi cool. Povedal by som, že áno, naozaj ma to ohromuje. Faktor wow je 10 z 10. Nemyslel som si, že môžem jesť na ruské koleso. Je to veľmi zvláštne, ale áno, páči sa mi to. Toto je taký jedinečný zážitok, nečakal som to. 10 z 10. A tiež jedlo. 10 z 10. Je čas na náš druhý chod. A máme hlavné jedlo. Toto je losos so zeleninou. Vyzerá to perfektne. Jedlo je 8 z 10. Wow, sme ako v luxusnej reštaurácii. Áno. Nie je to grilovačka. Nie je to kaviareň s občerstvením a sladkosťami. V mojom autobuse. Áno, je to luxusná večera. Áno, viem, však. Toto je náš posledný chod. Je to dezert. A koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet tu? $2000. To je drahšie ako na iných miestach. Áno, je to oveľa drahšie. Teraz musíme vybrať, kto vyhral v tomto videu. Ak odpoviete nesprávne, budete vylúčení. Čas na závery. Myslím, že táto reštaurácia vyhráva. Je to najlepší zážitok, aký sme mali. Áno, to isté. Nechcem byť vyhodený. A mimochodom, na toto video sme minuli $4000. O môj bože. Takto bolo ohodnotené Helenino kaviareň. Jej kaviareň vyhráva. Napíšte do komentárov, ktorá kaviareň sa vám páčila najviac.